Balkána. Nemôžete vidieť, ako to dneska prebieha. Poďme na to, Jarovce, ženy nachystané. Časový treba atakovať, má hodnotu 17.58, na roce ženy robia všetko preto, aby to tam bolo. Tam sa nám zamotala Hanita Pomrozelovač, čo je veľmi nepríjemné, keďže je prúdarka veľmi ďaleko, tak také ďalšie. Čas, sami vidíte, že